Takže čau ľudia, dneska vás tu víta Roblox Noob a dneska si zahráme Squid Game epizódu 3, volá sa to In-Game a môžeme ísť rovno na to, len ja si toto musím vyhľadať. Ajaj. Ink. OK. A teda už som teda v kruhu, kam sa môžem joinúť do hry a mám číslo 88. Neviem, či to je dobré, neviem, či to je zlé, ale prečo nie? Tak mám aspoň číslo. Teraz tu ja musím počkať minútu 15, treba ani milisekunda. No, dobre, už sme v